Dámy, vážení páni, srdečne vás všetkých zdravím a ďakujem veľmi pekne za túto príležitosť vystúpiť na tomto samite. Rád by som s vami pri tejto príležitosti zdieľal trnistú cestu, ktorú som absolvoval pred v súčasnosti vyzerajúcimi výsledkami ako v tejto dobe. Bolo to veľmi náročné už od počiatku, keď som chcel začať štúdium na umeleckej škole. A už bolo prvé poleno pod nohy, kedy vlastne mi nepovolili štúdium spevu, nakoľko som nesplňal tieto kritériá podľa nich. A takto, touto cestou som sa teda dostal ku klavíru, kde to miesto teda sa pre mňa nejakým spôsobom našlo. Nebolo to jednoduché, zázračným dieťaťom som rozhodne nebol a do cvičenia a do tvrdej práce sa mi rozhodne nechcelo, ako každé dieťa, ale bol som teda hravý a snažil som sa hrať a hrať s láskou a radosťou a túto radosť som si teda podržal aj do neskoršieho veku. Keď teda ako tínedžer som pochopil, keď som bol prijatý na konzervatórium, že bez naozaj tvrdej práce to nepôjde a že tá svetová konkurencia, ako môžeme vidieť na všelijakých stránkach a na YouTube a na koncertoch, je obrovská a v tomto sektore, v oblasti klavírnej hry, je to naozaj, hlavne teda z východných častí sveta, je to gigantická konkurencia, ktorá má až cirkusantské schopnosti, vyslovene s gymnastickým podkladom. A postupne aj z týchto krajín pri štúdiu v Európe začali aj tú hudbu cítiť postupne mimoriadnym spôsobom, z čoho vzniká to, že už postupne asi som to nejak prešvihol alebo narodil sa do zlej doby, ale tieto parametre sú jednoducho takmer nedostihnutelné. Prechádzal som si už len ako študent v rámci konkurencie na konzervatóriu mnohými a mnohými neúspechmi. Bolo to asi 90-10. A najťažšie je v tomto prípade vydržať. Vydržať a hľadať v tom nejaký vyšší zmysel. Vyšší zmysel v rámci bytia, alebo vyšší zmysel či pre seba, alebo pre spoločnosť, alebo napríklad pre podporu babičky, ktorá sa z toho teší. Ale mnohokrát je to hlavne, teda v mojom prípade, keďže som nebol zázračné dieťa, tak to bolo o neúspechoch. Postupne tvrdou prácou a hlavne inšpiráciou od tých lepších, inšpiráciou od rôznych kolektívov, v ktorých bolo možné jednoducho túto inšpiráciu hľadať. Pýtať sa týchto vynikajúcich osobností a ľudí, ktorí niečo dokázali, sa mi postupne podarilo nadobudnúť nejaké schopnosti a zručnosti, postupne prácou a postupne nájsť nejaký priechod v tomto cirkuse obrovskom, cez čo by bol ten priechod na úspech. Jediná vec, ktorá sa mi teda, v rámci ktorej sa mi toto nejakým spôsobom podarilo, v rámci takýchto aspektov, bol klavírny zvuk. Každý vie, že je to kladivko, ktoré bije o strunu. Ale oklamanie takéhoto spektra cez všelijaké vedecké a fyzikálne informácie, ktoré som nejakým spôsobom si vyhľadal alebo ktoré by boli dané od vynikajúcich mentorov, ktorých som mal, tak sa mi podarilo nadobudnúť istý klavírny zvuk, ktorý je jednoducho taký, aký nikto iný nemá. A toto sa mi stalo na každej jednej súťaži alebo majstrovských kurzoch, ktorých bolo asi 25. Naozaj niečo nové, niečo inovatívne, čo vlastne nemajú iní ľudia, iní v rámci tohto odboru. A toto bol ten podľa mňa výrazný prienik. Takže myslím si, že je to viac menej kultúrna záležitosť, ktorá,
ktorá môže obohatiť aj viaceré spektra a navzájom táto veda, táto technika a umenie. Umenie aj v zmysle jednotlivca, ktorý je umením obohatený a má rád kultúru a vedecké, ktoré potrebujem a fyzikálne, anatomické vedomosti, ktoré potrebujem nadobudnúť ako klavirista, aby som dokázal nejak obsiahnuť a prežiť aj v tejto konkurencii. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť.